Dá esse pitch do Star Chlapa. Nemôžem. Som sa hambil. To neznamená, že mám portfíš, ale... Ty kokot, pozri sa, čo som urobil. Normálne som aj kokot cekol. To by som nebol išiel. Ahoj. Tak to si do... Krstný Jarino, piči je. Rozumiete tomu? Tí banditi, všetci. Príjmanie svete si prosím. Telo Kristovo. Pálko. Áno. Boha, nevidím ani toto. To vidieš. Zjebem sa tomu, čo vidím. Ako mi nevadí, že padnem len, potom ho aj tak nezvihnem a budeš. Som sa zjebal. Strašnú bombu. Otoľka 10 minút naopak. A na prvý raz chytila. To je Aprilia. Odporúčam, kúpte si Apriliu. No poj. A kto sa bude pri tom šutne smiať, tak mu odrežem vajca a dám mu ísť jesť. Stupiť nožikom. Rozumiete? No poj. Rýchlo? No. Nastupačka? No, mal by si. Nastupačka? Mal by si, no. Nedel! No poď. Tak, a... Áno, Pálko. Brázi to tam, ej! Finish.